si budeme vyhovovať a rozumieť. Teraz priťahujem lásku, ktorá je pripravená, úprimná a bezpečná, lebo aj moja láska je pripravená, úprimná a bezpečná. Nie je mojou úlohou, aby som niekoho zachraňovala. Dôverujem Bohu, dôverujem životu, že cesta každého človeka je v poriadku a ja nemusím nikoho zachraňovať. Teraz priťahujem lásku, ktorá je pripravená, úprimná a bezpečná, lebo aj moja láska je pripravená, úprimná a bezpečná. Teraz priťahujem lásku, ktorá je pripravená, úprimná a bezpečná, lebo aj moja láska je pripravená, úprimná a bezpečná. Budem kráčať ďalej so svetlom Stvoriteľa, než by som sa mala usadiť niekoho temnote. Teraz priťahujem lásku, ktorá je pripravená, úprimná a bezpečná, lebo aj moja láska je pripravená, úprimná a bezpečná. Láska nie je transakcia, láska je odraz lásky, ktorú dávam ja sama sebe, a odraz svetla, ktoré nesiem. Teraz priťahujem lásku, ktorá je pripravená, úprimná a bezpečná, lebo aj moja láska je pripravená, úprimná a bezpečná. Láska je bezpečné miesto, v ktorom s partnerom môžem hovoriť otvorene o všetkom a vždy sa vieme dohodnúť so spokojnosťou na obidvoch stranách. Teraz priťahujem lásku, ktorá je pripravená, úprimná a bezpečná, lebo aj moja láska je pripravená, úprimná a bezpečná. Teraz priťahujem lásku, ktorá je pripravená, úprimná a bezpečná, lebo aj moja láska je pripravená, úprimná a bezpečná. Púšťam strach, ktorým som
a celistvosti. Teraz priťahujem lásku, ktorá je pripravená, úprimná, bezpečná, lebo aj moja láska je pripravená, úprimná, bezpečná. Čím viac milujem svoju dušu, tým skôr sa stretnem s mojou spriaznenou dušou. Teraz priťahujem lásku, ktorá je pripravená,